tu idem si všade dať podučku. Však dávaj brikič. Máme podľa udej zdreva človek. Kamo, dobre to tu máme. Počkej, tu sa dá čo pečie. Tu je nejaká pece, čo v kuse pečie. Hej. No to mi nechaj, to je moje, tam speču. A OK. dobre sklo z prvnej pece a chod toto. Hej, ja mám nejaké sklo. No tak postav ten most. OK. Ty si zobral to sklo z tej pece, ne? Hej. No ja mám nejaké. Tak postav. OK, takže práve som zistil, že to bude na 2 diely, možno aj na viac, keďže my chceme hrať dlho. Kamo to bude aj 5 dielov, aj 10, aj 20. No ale dneska moc nie. Dobre. Čo ja tu vidím Jakubov tieň cez stenu. To je bug. No teraz už som ho nevidel, ale chvíľu, hej. No. Nemáš jeden iron vytač. 10 len, na čo? Trvám jeden šúr. Ja už som počul. Let's go, za chvíľu už som pri vás. Čo robíš? Ja podľahu. A kde? No to je dole tu na. No tam vieš, kde budem mať ja, tak ja to spravím celé s kamou. Čaute, konečne som pri vás. Dobre. Idem dokončiť ten most teda. No tu by som spravil tu. Tu by sme prekopali celú skálu. Kámo, my sme na druhej strane, akú. Kámo. To nie je dobré. Teražka si to prehnal, hello. Tak tu bude zadný východ proste. Hej, urobte to tak. A tu dáme dať peci. Idem si vykraftiť nové. Potrebujem toto. Potrebujem sklo. Čo sa vypeka, nie? Adam, choď po toto, choď na nejaký piesok a vypeč ho, tak získaš. Adam, Okay. neber mi vec z toho. Neberem, ja som sa do toho pozeral. Ja, sorry. Kamo, ľudia ti to kľudne môžu napísať do komentár, keď chceš. Kamo, tu je nejaký blobfish. To čo je? Tu je nejaký blobfish. A to on zmenil nejaký výraz, on vyzerá naštvane. Kamo, prečo ho urobil? Kamo, Čo? prečo sa to hovorí? Tak lebo môžem. Čo to je? Pozri, ono tu má taký frňák a tu má také oči. Skúsim to hitnúť. Čo? Ono to kúše a padli už z toho semienka. Ideme sa tu spavnul. Tu je ďalší, poďte sem, to je exemplárne zviera, to musíme zobrať. Počkajte, ja to hitnem, ono to pôjde za mnou. To musíme zobrať ako exemplár, OK? Že to bude ako... No, To... ale z toho padajú CD. Nie, nezabíjaj to, to máš. Dobre. Nedával som to. Lebo ja to potrebujem, akože, to jaké silné je. To je nejaké aj silné. Ne, to je nebezpečné. Dneska. No ja, keď mi... Idem loviť ich. Potrebujeme CD. Dobre, ale nezabíjaj tohoto mojho. Ale jedného musíme nalákať. Jedného nalákať. Hej, jedného nalákame ku nám, OK? Kill. Mám nejaké videá. Kill. Aj malý po mne ide. Á. Pomo.
oni jaký damage dávajú. Oni sú, Ja radšej nechám silný. to sú silné blobfishe, ale ja tu urobím akvárium na ne. Protože tu čorné našli zase. Rozmýšľam, že teraz tohto ešte budem musieť zabiť, lebo chápeš najprv to... Hej, haló, hej, skapaj! Ok, už som safe. Najprv urobím to akvárium na to a potom to tu nalákam. Aj keď najprv by som sa mal najesť, lebo tak s hapkami na tom nie som v poriadku. Ok, kde by ste asi tak chceli to zviera ako exemplár? Neviem. Abo dám ho tak na bok toho mostu, že tam proste na boku mostu budeš vidieť cez sklo také, chápeš, zviera. Neviem, nebezpečné. Ale potom neodporúčam za ním ako chodiť. Kamové to zabije. No! Ja som skapal! Nie. Poď si po tej veci. Respawn. A dúfam, že budem blízko. Please. Načítaj sa, že dúfam, že budem blízko. Let's go. Počkaj, kde som? OK, ja som blízko, fest. 30 metrov od toho, kde som zomrel, to je v pohode. Dneska chcem dostávať túto pičku. Ja žiadne lovy nemám, lebo som si všetky spravil. Ja tiež sa ťa myslím. Tu prišiel play? Dobre. Bordel čestka. Ale rozmýšľam, že jak toho typka dostanem na ten most a do toho akvárka. Nie, že tu bude celé z... dve hapka. Kamo, získať ti nejaké jedno, to potrebujem. No to by teraz potreboval každý, ti hovorím. No veď. Tak jeden je získal. Dobre, to akvárko bude za chvíľu hotové, takže to je dobré. Ale dávajte na to pozor, lebo vy keď zničíte to sklo, no to dáva fest veľký damage. Ja dneska pôjdem aj miningovať. Hej, potom choď, keď tak naťaž nejaké diamondy, keď budeš taký tryharder. Nájdeš ich. Lebo ja nájdem tam. Oce. To mi nejako nevychádza. Tak. Tak len... Adam, a ty máš 4 z toho, jak sa volá, z toho, a oni padajú normálne, tak že môžeme mať možno aj VT. Ja som hovoril Adamu, že Dobre, už let's go, už za chvíľu, už ho tu pôjdem nalákať. Len keby To je šipky, ale jak máme získať string? To ja neviem. Retardovaný obyč. Kuba, dám ti špecifickú otázku. Oni sú tu jelenia aj krávy. Dobre, ale Tomáš, dám ti takú prosbu. Pomôžeš mi nalákať tú obludu? Nie je. Najprv by sme museli nájsť, to je pravda. Tú obludu by sme najprv museli nájsť, aby sme ju mohli zobrať do akvárka. Môžeš si to akvárko ináč už všimnúť tam postavené. Ale ešte poď za mnou, ja ho idem hľadať, to monštrum. Vidím. Je čo tu vylepšené, hej? môžete sa keď pozrieť na že tak z 60% roky. Musím vykopať všetky steny a dať tam na 10 rokov. Dobre, mám tú obludu, Tomáš, poď mi pomôcť, mám tú obludu.
Čekajte. Je mu drve? Abo čo? Kde tá voda, Adam? Počkaj. Poď mi pomôcť! Poď mi pomôcť, akože kamo. Je to silné? Počkaj. Kde to je? Ono to odišlo dať do... Som to nalakal, ale... Ono to dať sa... Ono sa to dať zaseklo. A tu je Blobfish. Čau. Dobre, tu máš pomoc. Pomoc! Ja... Chcete vám kryť. Dobre, Tomáš, takže ja ti poviem, kde to musíme nalákať. Veď už to asi aj videl, ne? To akvárko. Sakra, ono sa tu loaduje. Á, dobre, našťastie to je pomalé. Hej, choď za tým. A keď ti poviem, tak to Tomáš, choď za tým, skús tomu pomôcť. Dobre, je to tu. Draj. Tomáš, hitni to. Tomáš, hitni to, ti hovorím. Dobre, Neskápem. počkaj, to nevadí, prídeš si po veci, nezoberem ti ich, neboj sa. Ale mám 3 milión stakov kameňa, neber to. Nie, nezoberem ti to, ja to budem strážiť, dobre. Dobre, takže len rozmýšľam, jak to dostanem tú zver do toho akvárka. On to vyskočilo 3 bloky. 3 bloky? Kamo, tak to je strongman, kamo. Ja to nedám. Nie, Kubo! Nechod to zabiť, ono jedna vec... Dobre, máme to. Dobre, Tomáš, dobre, teraz Tomáš, idem to nalákať. Dobre, už len fakt ultra málo a moja cestička je hotová už len... Sakra! Chytí. Dobre, kamo, ja mám low hapka a my to musíme ísť zase hľadať tú sprostosť. Adam, ja musím teraz stavať dom, bo ešte robilo. Dobre, ale... Ale jak sa vchádza do toho? Tam zvonku. Kamo, ale ja to zbieral, ale kamo, ja to zbieral z AliExpressu, nemám rád. Tomáš, ja to zbieral z AliExpressu, nemám rád. Ja ho chcem dať do mojho výskumného akvárka a ono nepočúva proste. V kuse sa dať zasekne. Kamo, chcem vidieť, koľko už natáčame. Čakaj, natáčame skoro pol hodinu. Zabijem kravu, moju prvú v mojom živote. Takže tak bolo. Tu bude ešte komplikové. Dobre, našiel som to monštrum. Dobre, poď za mnou, chlapačka. Ja to idem zabiť. Nie, ale kamo, Kubo, víš, aké to je hard? Víš, aké to je hard vôbec nájsť? A tá druhá vec je to prepraviť, to je hard vôbec. A ty mi to ideš akože zabiť? Ty si retardovaný. Ale my to chceme dať do klietky. Tak lebo to bude výskumný Máme akvárko, máme. Pri moste je normálne. Vítam v moste. No, chod sa povedať tam. Dobre, tak teraz musím zabiť nejaké zviera, lebo potrebujem hapka, lebo ja mám doslova, že 3 hapka. Dobre, 2 mesa, to ako na zatiaľ bude asi stačiť. A musím potom zase ísť pre ten blobfish, lebo to je... Ale kamo, to je hard nice vôbec, takže kamo, keď mi to takto zabije, ja ho zaškrtím.
To akvárium, to je pri tom moste. Preto. No proste, musíš to nájsť. No proste, ideš na most a tam je taká vec, do ktorej ide taká diera. A tam to je to akvárium proste. Je ti to jasné? Čo ďalej chceš? Tu má. Dobre, Tu má. nehovor, ale neniž mi ho, Kubo, neniž mi ho. Ja ti hovorím. Dobre, ale nezmenšuj ho, lebo ono to je prichystané na také obrovské zviera, jak tá je blobfisha. Kamo, kde je tá blobfisha? Ona by tu mala byť, väčšinou tu je. Aha, vlastne ja som ju stadiaľ to vyhnal, takže asi tu nebude. Ona je v ľadovom majú. Že kde? Ja som jej tam dal kvetovku. Teraz dobrú. Kamo, pozerám, ale nevyzerá, že tu je tá marha. Blobfisha, spavni sa už. Čo to zviera, čo bolo? Tá blobfish. Nech ho už spavni, kamo. To je pente. Tá blobfisha je hrozná. Nechce sa spavnúť. Kamo, lebo ona... Lebo ja ju budem hľadať proste, lebo ja ju potrebujem. Ja chcem výskumný exemplár proste. Chceš sa to hovoriť? Jako upgrade. Ja som ju našiel! Ona je na strome. Dobre, už som ju nasral. Kámo, prečo tie rebríky nefungujú? Na čo tu dávaš repliky? A vyliez. Ja to tu stávam a ty tu dáš repliky. Ale rebríky sú dobré. On musí skakať. Že sa tu môže snažiť. Kamo tu všetko robíte, ale príde to máš. Niečo mi to... Vadí ti to? Áno, vadí. Všetko ti vadí. Áno, vadí mi to. Predstav si. Lebo som to mal vymyslené a práve si mi to pokazil. To nedá. Ja to dám hneď. Dal som, super. Kde si dal ten gobshop? Blobfisha! Blobfisha! Ono problém, že tam nemôžu byť rebríky. Ja to sa ti tak používa. Dá sa. Sakra! Laglo sa mi to! Celé sa mi to laglo. A zabije ma. Nie, mám 2 hapka. Ja sa to ešte ani raz nelaglo. Mne sa to tak laglo, že doslova mi seklo celú hru. Nie. Ja sa to snažím dať dostať, ono sa to chvíľu tvári, že to je nevinné, že nie, to je neviniatko a potom mi to dá takú bombu. Áno. Čo zadám? Čo? Potom ti dám. Let's go. Poď za mnou. Blobfisha. Blobfisha, poď sem. Nie! Kubo, nerob! Sakra, dobre, Kubo, nalákaj ju tam, prosím ťa. Vlastne ja s nimi nevolám, ja som retardovaný. Ok, bude to na 3 časti, no.
Natán! Kamo? Ja to nemám rád. To Blobfisha mi uteká. Výskumný exemplár. Kamo? To nechce hrať. Na vkuse robí zle tá Blobfisha. Nie. Všetko toto. Odnova. No Tomáš, že teda prečo ste skončili teda? Lebo ja ešte idem jesť večeru. OK, tak teda. Reálne viete čo? Ja som to tam už skoro mal, lenže ono to nejako zdrhlo jednoblokovou dierou. Ono sa to dosť prebagovalo. Hej, to musíš to. No ja ti nechám na to zasúťam. Ja sa ešte neviem. Hej, navečerajte sa. Takže tak, moji rodičia už o neviem koľko minút prídu a budem robiť domáce. Tam ja už ani neviem nájsť to zviera. Ja som to tam už skoro mal, lenže stala sa mi taká proste sprostosť. Hej, lenže ono to bolo fest nahitované, takže ja keď som to hitol, tak už to bolo mŕtve, to je ten problém, vieš. Kubo, ty... Áno, ty ku... No, ja idem teraz tam.
Abo nejdeš mi pomôcť, prosím, nájsť Blobfishu? Dobre, keď mi zrovna židlo. Hej, mám steak. Ale ja som viac steakov. OK, idem, dobre, ale najprv Blobfisha, lebo to je fakt ťažké. Ale nie som... Abo dobre, tak nafarmím ti jedlo, aby si neskával pri tom, jak už budeme získavať. Vyrobím celé Áno, jaký mám unlock na to meso? Kamo doslova, ja som už zabil asi 3 ovce, ani jedno meso mi nepadlo. No konečne. OK, 2 mesa ti stačia? Aspoň 3. OK, 3. Dobre, 3 mesa. Skúsim ešte jedno, či mi nepôjde. Hej, aha, tak nie. Máš 3 mesa, to ti stačí, nie? Tak poď za mnou. Tu, veď bejsku vieme, lebo podľa toho, že vieš, tu je Masterton. Potom som tam, ja tam vodím tým mojim tunelom, čo som stával. Dobre, skúsim ti zohnať viac jedla. Ale Počkaj. Ale ja nie som tam, ty si pri Tomášovi. Jaj. Ja som ten, čo je ďaleko. Dobre, please, že tu bude Blobfisha. Ja viem, že ona sa respawne, lenže ona sa teraz akože nerespawnuje vôbec. Čo je divné. Čo? Ja vlastne... Máš to jedlo? Ešte jeden. Veď 3 som ti dal. 2 mám. Si povedal, že 3 ti stačia. Ja mám len 2. Jak? Ale ja som mal 3 a som ti dal 3. What? Dobre. To je zabag... Je to zabag... Ja ho idem nájsť. Jak vyzerá? Je to proste také divné modré, taká divná modrá vec to je. A kde to je? Počkaj chvíľu. Myslím, že som to... Hej, našiel som to. Že čo? Našiel som to. Čo? Dobre, takže poviem ti kroky. Hitni to niečo. Kubo, utekaj. Musíme to musíš to naviesť do bejsky, chápeš, našej? No počkaj, ono sa to, nakedy sa to zasekne. Tak musíme to naviesť do našej bejsky, chápeš? A nesmieš to moc hitovať, lebo ono to potom skape a to nechceme. Takže... Dobre, takže poď za mnou, ideme za Tomášom. Ja ti potom ukážem už kde. Ale daj pozor, lebo on ťa odhodí, neboj sa. On je fakt silné zviera. Nie, nehituj to, ono to pôjde. A hituj to slabými vecami. Len keď to chceš zabiť, to hituj silnými. Za Tomášom choď. Pomoc. Počkaj. Dobre, hitol som to ja, tak ide to za mnou, tak teraz máš kľud. Nie. Ja budem kráčiť, keby to už bude zabíjať, tak ja to zabijem. OK. Ale teraz to ešte nezabíjaj. Teraz nám to treba. Teraz to je poslušné ešte. Dobre, povedz, keby sa to tak kde zaseklo, alebo tak. Zaseklo, dobre, ide to. Čo sa stalo? Skočilo to zabíja. Ide to len. Nie, nezabíjaj to. Kubo, nie, Kubo.
Dobre, teraz by to malo ísť na mňa. Už máme asi posledný pokus, lebo to zviera už za chvíľu umrie. Ideš. Dobre, ide, pozor z druhej. Hej. Nice. Akože to je dobrá práca, sme to už dotiahli celkom dosť ďaleko s ním. Keby to nešlo, tak tomu polož blok proste. Čo také? Že blok mu polož, keby nešiel. Nie, on sa ukľudnil, sakra. Tak ho vypnem. OK, ide za tebou a my ho musíme naviesť do tej klietky, čo som tam postavil, vieš. A čo si mi ju upravil, že vraj. Ja som tam 3 bloky. Jo. No, a Zober to rýchlo, to zober. ja akože... Počkaj, to sa musím dostať tam po... Zober to hovno, bo ja to zabijem. Please, že to nezomrie. Dobre, ide to na mňa. Ja to už urobím, díky Kubo. Poďme! Kubo, nehituj to. Nezabij. Hej. Nazrejme na to skôr, že to zastávaš. Hej, len tak trochu nech skľudnil. Hej, vieš čo? Ja prídem o veci, vieš, lebo ja pôjdem do tej diery, ja sa zastávam aj s tou vecou. Poď, ty pagaňa. On ušiel do diery. Dobre, zavri to tam. Je to tam. Let's go. Ale daj tam všetky bloky, lebo ono sa to môže... ono to je také divné stvorenie, vieš. Ty tam necháš veci? Hej, ale tak za ten exemplár to stojí. A ono to tam... Tak skôr... Nie, ono to vyšlo. Sakra! A ty nehituj to, lebo ty to zabiješ. Ono ma to chce zabiť. Fakt? A prečo? Ty si to hitol. Čo chceš? No, skáč si mori. Zabiješ. Nie, nezabíjaj to! Kubo, ja hneď idem. Zasraný fall damage. Ja nezajímajte sa o to, že prečo tak rageujeme. To je proste... Ja nemám tréning, učím ho skákať. OK, ale Kubo, kde je? Dobre, Kubo, naveď to tam už. Ja to tam zavriem, mám 2 bloky. Ja sa nenechám zabiť, ale chodí takého. Aha, dobre, ja si zoberiem veci a potom to navediem. Musíš to chvíľu nechať, nech sa to nahiluje, chápeš? Dobre, už sa to podľa mňa nuluje. To nás už sme to mali zavreté, ale uteklo to. Uteklo to. Nie, tam bola diera. Dobre, takže pokus číslo 126. Dobre. OK, neriešte to ľudia, my sa ako znormalizujeme, no hlavne ja. Ale dám, ty si to boli natáčaš. Hej, ja stále zatáčam. Ty si to za mnou ďalšieho. Hej, Ja idem prezentovať praktiku. A neviem technika. Ktorým smerom je technika? zimný bajom, ty počkaj, poď za mnou, ja viem ktorým. Lebo viem, že tam bol ešte jeden. Bol tam ešte jeden pagáňa, jedna pagáňa tam bola ešte. Tam bude ešte aj viac. No dúfajme. No okej, keď to nenájdeme, ja neviem čo Tu spraviť. je jedlo. Dobre, zober si jedlo. Nie, ja som prišiel o perie. Chudák. Ja vieš, že som získala toto perie. No koľko? 6 hodín, nie? Ja idem robiť farmu. Vyskúšať, že ako funguje tak. Dobre, nepamätám si presne, kde to bolo,
Už to máš? Nie, ja získavam meso. Ale vidím to na to. Čo vidíš? Na toho globa. Aha, a kde? Choď spúšť. A hej, ale nehituj to je pre istotu ja spravím, lebo ty to zabiješ. Ahoj, pískač. Úplne musel by si ho zajednať. Ľahké hľadám. Akože ono takedy to je ťažké, takedy ľahké. Ale takedy to dávame. Skúsim nájsť ešte jedného. Hej, skús nájsť záložného. Skús naviesť ďalšieho. Ty zober záložného, ja zoberiem toho hlavného. Keď tak budú spolu na izbe proste. Túry sa dobre farmia, to vám musím poradiť. Aha. Kámo, ja neviem, jak to spraviť, že by sme to tam naviedli. Kde sa to sakra zaseklo? Ja už radšej idem. Kde ideš? To nevadí. Že čo? Že mi to nenašlo, ale to nevadí. Lenže zasa mi, že sa mi stratil môj blok. On sa tady zasekol. Cegľanica! Jak sa môže dať vykrátky? To ja neviem, ale dá sa? No, dá sa kúpiť za Robuxy aj. No ale také sa dá kúpiť za Robuxy, by som mal dať aj vykraftiť. Že? To by som musel nájsť v Blobfishu. Keď tak nám hej ľudia, keď chcete, tak môžete do komentára napísať, jak sa to reálne volá. Tu máte dieru, to vám zastávam. Kámo, kde je ten Aziát? Ja ho chcem už proste nájsť. Proste ja som stratil môjho Aziata, to je blbé. Kubo, hľadaj toho Aziata, ja tú džuru prichystám. Dobre, ja som troška vám zablokoval, bo... Ty parchant! Čo? Odblokuj to i hneď. Lebo prídem na teba Nie, ale ako neúplne, ale takú dieru v stene to malo a tam je to už... Aha, okej, tak uprav to, keď vieš, že ako, na čo. Dobre. Kubo, povedz, keď to nájdeš. Je čo? Len ono, zo začiatku to je ľahké, lebo zo začiatku to je skoro všade, ale potom už to je hard, lebo ono sa tu despawnuje už. Ale ak my prešli sme to. Sme mali pár minút, ste to nemali. Ale nevidím to. Že ja už musím ísť kopať teraz. No dobre, už choďte dať čo robiť. Ja už sa asi toho exemplára vzdám. Skúsime na budúce. Hej, skúsime v ďalšom diele. Urobíme video, že snažíme sa to nájsť. Dobre, ľudia, toto by už toto video. Čaute.